Vážený pán farár, milí rodičia, starí rodičia, aj návštevní, rodinní príslušníci, ja vás tu v mene pani učiteľiek a všetkých detí srdečne vítam na dnešnej jasličkovej pobožnosti, ktorú si pre vás pripravili deti a pani učiteľky zo základnej školy Žofie Bosňakovej tu v Tepličke. Dúfam, že sa vám náš program bude páčiť a že vám takto trošku spríjemníme Vianoce a spolu oslavíme tie Ježiškové dnešné narodiny. Takže príjemný zážitok. Za ním túžia všetky. To najkrajšie, čo majú, je mu vďačnenosť.
Odvtedy, čo ležíš tu, svet je požehnaný. Pokoj pravý pokúkaš ľuďom dobrej vôle, cestu k Bohu nám ukáž, daj milosti svoje. Viac je všetko na svete, chcem vždy ľúbiť teba, žiť chcem zbožne a svete k tebe prísť do neba. Oh, yeah.
kostola v tento deň volám ďašné deti, veď z nich radosť vianočná tak blažené svieti. Ježiškovi ďakujú, že sa nám narodil, láskou svojou celý svet pomocom obrodil. Sláva ti, mocný Bože, aniel jasný, pokoj, lásku, zmierenie nám vyhlásajú. Boh vás chce oslobodiť od biedy a z hriechov, Vianoce a Betlehem budú vám potechou. Ježiško, Petičky, skôr dobro zvedujú. Príď k nám, prosíme ťa, príď k nám, potichučky. Pravda mojich majú pre teba zimu chlad, nauč ich, Ježiško, tiež to chudujú. Len trochu sú počiatku, potom sa príčujú a sa padnú ti do tvojho náručia. A keď k nám prídeš, stanu bude tak najkrajšie a budú Vianoce krajšie než za horský len, na viečka Ježiška kladie sa sem. Matkáho ukladá v jasličky skrýš, boského maličko Ježiška spíš. Nespí má matičko, nemôže spať, dívam sa na toho, kto máme rád. Srdcia naše i duše, iba jemu patria, spojte najúžšie všetci ste s tým bratia.
Keď sa blíži štedrý večer, Ježiško má poradu, zásiť sebe anielikov, všetkým sebe doradu. Odnesieme na zem lásku, anielikom vrstvie, nie každý tvor vo svete, je jeho pán pomiluje. Rozpustili anielici pápejové perimy, zasypali bielým snom, pojali mesta detiny. Anielikom potom kázal, ozdobiť za stromčeky a po stránky pohľadať všelijaké. Dajte deti Bohu chválu, radujte sa Vianocia, buďte dobre, poslúchajte, veď Ježiško prišiel k nám. To, že to také krásne povedal, Ježiško, i Ježiško jasne svieti na to. Ježiško je v jasliach, na slavu tam rozli, a keď to bez knemu, kto môže, tam verí. Ani mi budú z najväčšej ťažnosti, nech je väčšia chvála a pohľadná výsosť. Ježišku, Tebe na Tvoj príchod dáme, daj, nech sa za Tebou všetci pláhame. Dnes Ježiška utvrdila i naše tri ľudí, darujme Ti srdcia občana a Tvojho ľudí. Hey, Slava, Slava, Petiva!
po smrti povedí nás všetkých spolu do neba. Poďme, deti, do Betlema, spravme si kúť maličku, zavolajte každý svojho otecka a maličku. Ďakujem za pozornosť.
Vianočné sviatky. Prosíme ťa tiež aj za tie, ktoré trápi vojna hlad, daruj sa im ty sám, Pane, veď si náš kamarát. Žehnaj každý denný krok, aby sme sa takto všetci o rok zišli po spolu.
keď som išiel domov, si predstavte, že po 30 rokov som išiel domov na štetu večeru. Tak ako si našiel na odračku, keď vidím, tak som išiel a bolo to aj dobré, lebo ste to sú úplne starí ľudí, ktorí ešte pozerajú ako malé chlapca. A chceli mi vinčovať, ktorí mi pripomenú mnohé vinče, ktoré aký sú cíjate, aký tradičné. A som sa takto rozkladal v hlavne, keď som išiel späť, som schoval také nové vinče, že treba vinče bude zavinčovať. A v jednom vinče mi tá spomínaná na Jezusia, že aby vám dal hlavu terno zlata, nejaké veľká pekárová obata. A chcem povedať, že vy ste nie zlato, čo si vyhásneš. Vy ste rodičia budujete, že čo máte vlastne doma. Toto je ten duchový diamant, ktorý vaše ruka, o to sa na to starajte. Viete, keď sa oni starali, na hodina nácie, o čo raz sa previedli. A keď sa budete oni starať doma, budete budete diamant, vy ste budete mať doma ruka, a čo vlastne živote dokáže. A to je pre vás také zarozučenie za to, že ste obetovali ten svoj čas. Ja spomínam aj tu na politik si myslel taký závislý a myslel sa tam, že čo vlastne robí. A jediný sa tam napísal, to sa volá Francis Adams, a napísal, že nie som bol dosiahol na rýmačke a bol to premárnený deň. A tedy si, aj si ten jeho synok napísal, a ten závislý sa zachoval teraz, že nie som bol dosiahol na rýmačke a to bolo najkrajšie deň môjho života. Všetko, čo pre ňu urobíte, bude to nesť čas, námahu a z toho nazývala síl, to pre ňu je ten najkrajší v živote. Tam, kde už poviete, že už sa netrpete, vy už je toho veľa, už nevládzete, obetujte sa. Tá obeta pre ňu je to najkrajšie vklad do života. Aby my si mohli povedať, o tomto tí, ktorí teraz prežívali, že to bol najkrajší deň, že ste prišli v pozbudí za Kriska, a sme vám dneska vás veľmi vďační. Ja som z toho veľmi pozbudený a toto rodičia neprimárnite šancu. Máte naozaj vo svojich rukách tieto diamanty, tak sa bude starať, aby ste mali naozaj radosť, keď budú posilové, alebo ju spomínať na tieto chvíle, že to bude ich najkrajšie dní. Na záver vám požehnanie, vám to požehnáva všetkých, ktorí ste urobili program, ktorý ste si vycvičili, ktorý ste prišli vlastne na túto jasličkovú pobožnosť, aby Pán Boh nás počas Vianoc bol pre vás ako istotou ochranu požehnaní. Pán s vami. Vážený náš nebeský Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idite mi Božom. Bohu ja. Svetlý je.